Tu je dačo, pozri. Kocka. To je veľa dačoho. O, to je lácne toto. O! Vážne? Piči. Ani nevedel, ani sa na teba nepozeral a zrazu je mŕtvý. Ja plačem, ty kokos. Aj kurva. Piči. Zakončená. Keď sa vypraví s nimi, iste ti dajú svoj sladký gumy džús. O chvíľu spoznáš ich odvážne činy, tak aj ty buď smelý a s nimi to skús. Gumkáči, hneď ich spoznáš priamo pri práci. To, čo robia, sa ti zapáči. Už sú tu gumkáči. Už sú tu gumkáči. O, sekáčik kamo. Jak to vlastne zavrieš? Aha. Alchemipod. Modevik. Nechápem. Piči, jak som sa posral, kámo. Aha. Zabite tu žabu niekto. A s čím asi tak? Nemám. Nemáte nič? Mám tu toto. Máš. Toto je na dva veci. Pozri, ide. Za vami. Ide. Ty vole, jak ma sakuje. Au! Dobre, ja som debil. Ty kokos, jak ma sakoval. Dobre, ja som musel bombu hodiť. Zabij deda! Zabij deda! What can we do but sing and Taký prd, kámo. Čo sa tu práve stalo mi? Čo sa tu práve stalo? Umrel? Hej. Dobre. Čo bolo? Vojna skončila! Vyhrali Kámo, sme! to čo bolo? To bolo. Aj bože. To sa všetko stalo asi. No tak to si nemal robiť. Kámo, Ten dedo, jak sa tam kotúra. O piči. Tu nič není, no. V tejto časti pozerám, ale... O, tak je. tak ma pusť. Ja som ju uväznil! Je v prdeli! Nepustím ju! Tu zostane! Koho si uväznil? Ty debil. Čak on Hádaj tu. dvakrát. To je debil. He? Čo? Aha. Ale no, Tak, Prvé miesto, čo vidím, počkaj. sú tu dvoje dvere. máš kartu. A ináč aj rôzne secrety tu sú, viem, že secret miestnosti, ale... Hej. Hej. Len to musíme mať dosť premazgané, či... Ja. Prevozané mozgové zavity, ty vole, to čo som povedal za slovo. Premazgané, no ty už máš premazganý mozog. No, kamaráde, tak to je prdeli, no. Tu je kladivo. Spavnuli asi, keď sme Nie, otvorili. nie, to tu boli. Pozri, tu je kladivo za 2000. Hej. Poďte to chytiť. Aha, dobre. Ešte je zaujímavé, že my s Maťou sme to nevideli. Zajímavé, A však ani to na opäť to nebolo- Mám to, nebolo. mám Aha. to. Odbugol som to. Hop. Jaký si frajer. Aj tu je vec. Aj tu sú veci. Čo, že to... Worky. To len tu nazbierame všetko. To je aké bugnuté, ne? Že tu spavnujú veci. Bibiana. Kto čo rozbil? Kto čo rozbil? Bibiana. Kto rozbil za 2000 vec? Pozri, jak sa to schováva. Ukážte si na ňu prstom. Tu je Dajte všetci 5 emot na Bibianu. Dajte všetci 5. Niečo.
Nie. Slažte peťku, všetci, slažte peťku a na Bibianu. Fakt. To nemôžem. To nemôžem, vážne. Zachmurte sa na ňu. Ideme. Ešte Ja som len nevinný zajko. No. Nevinný zajko. Ničí to sa rozbil. dildo. Čo? Tak bolo. No. No to je také malé, ne? To je taký malý čviriklo. Hýbe. To je za čvirik malý. Také najlepšie. Čvíriky. Čo sa, ty si čo, akože poťahovala nosom teraz, či čo? Zvuk si mi dala. What the fuck? To ani neviem, skáďal išlo. Teraz pochybujem, že či to bolo vlastne... Ťaj. Teraz sa čutujem, či to vlastne bolo ústami robený ten zvuk. What the fuck? Hej. Jau! Čo čaplo? What the fuck? No, dobré. Ja neviem. Dačo halo som počul. Aha, kačka umrela. Kačka zhorela, no. Aha. Pozri, jak som to chytil, kámo. Som frajer, nie? Čo? Spravil. Nič. To si frajer teda. Nič som Odpláš to vysklinu z toho záznamu. Neboj sa, nevystriedem. No a teraz? Dobre, už nebudem pišťať. Možno. Tam nejakú kapes vyčítavo. No. Zazera na Si hovorí, že môj majiteľ je drbnutý. Zase máš svoje záchvaty. Ježiš, Ročka! To čo je? Ideme, schovaj sa. Nie! Čo je? Má veľkú Ja hlavu, chcem jak ja. žiť, prosím! Píďte. Dobre, Matej je mŕtvy. Matej je mŕtvy. To si myslela. Už zomrel. Už zomrel. Odchádzame. Obejte sú priateľné, by som povedal. Keď prežijeme skoro všetci, je to win-win. Tak. Aha, nie, on žije. Ty žiješ? Už sme o tebe Zase si ma chcel obetovať? Nie, už sme Ty akurát... počernelý kouboj? Nie, to my sme akurát práve hovorili, že dúfam, že Maťo prežije, lebo nám to bude chýbať. Tak sme hovorili. Profesionálny ojebávať toto. Tu máš ho zabij. Maťo, otvor záchod. Záchod, otvor. Nechaj ma chvíľku s tým kladivom. Halo. Otvor. Halo. No, splachni. Bože môj. Nakupuje. Môžeme ísť. To čo je? Neviem, gule. Kati. Gule? A? To čo bolo? Lepšia otázka. No. Upse. Štandardné postupy toto. Hej. To je moja schovka. Neskoro. Maťo. I see enemy. Ešte preč. I kill enemy. Rigraj, ty si Rigraj. Hej. Ja som Carol. Aj tak sa dá. No, sme jak cigo a káva. Čiže, prečo? Víš prečo? Sme jak cigo a káva. Lebo ladíme potom a sme jak sračka. Je z rána. No. Potrebujem dve kamery. Jednu na psa, jednu na seba. Čo? No, dobre, ja som to videl. Ona dzigla do diery! Another one. No mňa jebne. Bacha pod nohy. Čo teraz? Dronik, pomôžeš mi?
Toto Ďura tam bola presne pre teba. No, ona tam čakala na teba. Ja som na ňu zabudla, chlap. Ahoj. Dávaj, pes potrebuje. Mojo, čo robíš? Pomoc. Líže ma pes. Má labku na stole, keby on hral. Ťahá mi slúchadla. Tam hore sme boli. Neviem. Stojíš mi na hlave. Teraz mi strká do ruky, aby som sa sjebol a dáva mi to. Daj ma tam hore potom. Tam sme boli. No, Pomôže mi tam kidney, Toto nemôže byť náhoda. Toto nemôže byť náhoda. to už asi nie. Vieš, čo je halus? Vieš, čo je halus? Kidney má ja, ne? To by Vieš, čo je bolo. halus? Že už tam spali dve dievčatá do tej istej diery. To by bola hamba do konca storočia. Bibiania takisto tam ripla. Lili fanatička Andreva Komangela cingerla I komange cingerla Hoda miro piragnolo odela I komange cingerla Hoda miro piragnolo odela